Keď človek býva v jednej domácnosti tak dlho, kto ešte nečistil oknové drážky? Dovoľte mi ukázať vám jednoduchý spôsob čistenia. Nie je potrebné rozoberať oknové drážky. Prášok upcháva drážky, bráni cirkulácii vzduchu a miestnosť sa stáva dusnou a nepríjemnou. Túto kefu na oknové drážky používam už dlhú dobu. Môžete vidieť môj dom v meste. Aj keď je malá, jej čistiaca sila je úžasná. Kefka má mäkké háčikové štetiny, ktoré dokážu vyčistiť každý kútik drážky a posunúť prach von. Na zadnej strane kefky je aj škrabka na sklo, ktorá umožňuje čistenie skiel. Používanie je veľmi pohodlné. Jednoducho odstraňuje masnotu, prach a chlpy. Pohodlná rukoveď robí používanie ešte jednoduchším. Kúpil som jednu pre svoju mamu a odporúčil som ju susedom. Všetci hovoria, že je veľmi praktická a chcú si tiež kúpiť vlastnú. Objednajte si ju teraz. Ak ste si ešte neobjednali, času už moc nezostáva. Akcia čoskoro končí.